Ahojte pri Evanjeliu inak, krátkom videu, kde sa zamýšľam nad múdrosťou Kristovho Evanjelia vo svetle modernej psychológie, filozofie a mojej vlastnej skúsenosti. Dnes tu máme krásne Evanjelium o tom, ako ku Kristovi privádzajú cudzoložnicu pristihnutú pri cudzoložstve, ktorá podľa Mojžišovho zákona má byť ukameňovaná, popravená a pýtajú sa ho na jeho názor. A v podstate není dobrá odpoveď, lebo keď im povie, že neukameňujte ju, tak bude vystupovať proti Mojžišovmu zákonu a keď im dovolí ju ukameňovať alebo sa k ním pridá, tak v podstate stratí ako keby sám seba a to, čo z jeho učenia ľudia okolo cítili. Čiže nie je to dobré odpovede. A zaražam aj v mnohých iných situáciách v Evanjeliu, kde nie je správnej odpovede alebo sú to neriešiteľné situácie a Ježišova odpoveď je, že mindfuck, totálne mindblowing, čiže vybuchne vám z toho rozum, že vidí tam ako keby inú cestu, ako aj túto. Ježiš sa zohne, píše prstom po zemi a nereaguje na ich provokácie, hej. Keď sa tie provokácie vystupňujú, postaví sa s pokojom a povie im, že kto z vás je bez viny, nech do nej prvý hodí kameň. Všetci pustia kamene, otočia sa, odídu a pozrie na ženu a žena, nikto ťa neodsúdil. Nie, pane. Choď v pokoji, ani ja ťa neodsudzujem. A už nehreš. Čiže Ježiš vystupuje proste ako niekto, kto má totálny nadhľad, kto proste vidí, nevidí len A a B, ale vidí proste celý koncept alebo celú pravdu, ako keby a vie nám pomôcť na ňu nazerať. A vnímam tu to, čo hovorí Viktor Emanuel Frankl a spomína to Brian Johnson, nazýva to reaktívnou disciplínou, že máme nejaký vstup, input a potom máme nejaký výstup, máme nejakú akciu a máme nejakú reakciu. My si myslíme, že na nejaké podnety musíme nejakým spôsobom reagovať, ale to tak proste nie je, že tá naša sloboda je v tom, keď vstúpite medzi ten vstup, ten input, tú reakciu, tú udalosť, ktorá sa stane. A nemusíte reagovať proste pocitovo, ale treba reagovať správne. A v tomto je tá naša sloboda, keď dokážeme vstúpiť medzi tieto dve roviny a rozhodnúť sa reagovať nie impulzívne, inštinktívne, ale vedome a najlepšie, ako je to možné. Hej, dieťa niečo vyparatí doma, hej, príde hnev, chcete na ňu nakričať. Je to najsprávnejšia reakcia. Niekto vás vyblokuje na ceste, nahnevá vás, hej, chcete reagovať, chcete sa hnevať, je to správna reakcia? Neviete, čo tomu človeku ide v hlavou, aký má za sebou deň, možno sa fakt za niečím dôležitým ponáhla, možno nie, nenechám sa ovládnuť hnevom, ale proste vstúpim medzi tú akciu a reakciu. Nevždy to je jednoduché, ale asi dáva zmysel, že reagovať impulzívne, inštinktívne, emočne veľakrát je deštruktívne a sloboda je v tom, že rozhodnúť sa reagovať tak, ako je správne. Nevždy je to jedna jedné s tým, ako to cítime. Ideálne je samozrejme, keď naše reakcie sú prejavom aj toho, ako to cítime a vtedy je to proste plnosť alebo dokonalosť, by som povedal, ale kým tam dorastieme, naučme sa vstupovať medzi akciu a reakciu a rozhodujme sa konať najsprávnejšie, ako je v danej chvíli možné. Prajem vám všetkým požehnaný čas a veľa Kristovej múdrosti reagovať správne. Majte sa.